spoločnosti aktuálne rezonujú otázky dopadov zdražovania a cien energií. Otázkou je, či v tejto situácii stačí aktuálne nastavenie tepelno-izolačných parametrov obvodových konštrukcií. A Združenie výrobcov murovacích materiálov si v tejto súvislosti dalo vypracovať aj štúdiu, aby zistilo, ako sa veci majú. Ja už v tejto chvíli vítam štúdiu pána predsedu Združenia Martina Mihala. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vaše združenie sa dlhodobo zaoberá tým, ako sú ako stavať budovy, aby boli energeticky úsporné, hospodárne. A mňa zaujíma teda v prvom rade, prečo ste si takúto štúdiu dali vypracovať. No, sám ste to už povedali. Ceny energie stúpli výrazne. Očakáva sa, že ešte môžu stúpať. A z toho vyplýva presne tá otázka, keď my na jednej strane stúpajú náklady na energiu, či nie je na mieste robiť opatrenia, aby som zabránil jej únikom. To znamená zlepšovať tepelnoizolačné vlastnosti konštrukcií. Keď si to zoberieme tak historicky, tak energie tak výrazne začali stúpať v roku 2021, potom sa to zrýchlilo rokom 2022, začiatkom vojny. A základné nastavenie normy, ktorá nám určuje, aké sú minimálne požiadavky na obvodové konštrukcie, je to norma STN 730540 /2 zmena 1 zmena 1 a zmena 2, tak tá je z roku 2019. A tie nastavenia, ktoré tam boli, tak boli samozrejme rátané aj s použitím tzv. Nákladovo optimálnych úrovní. To znamená, tá hodnota, ktorá sa vloží do tej konštrukcie, aby mala nejaký reálny čas návratnosti a z tohto sa aj nastavovali tie podmienky. Druhou podmienkou bolo teda splnenie požiadaviek na takmer nulové domy. No a keďže to posudzovanie bolo predtým, ako vstúpla energia, tak nás napadlo, že by bolo dobré posúdiť znova tým istým princípom, ako sa vyvinula situácia. Takže zisťovali sme presne na budove, ktorá je typická pre stavbu na Slovensku, je to bungalow, je to jednopodlažná budova, zvolili sme si takýto objekt a vlastne začali sme hľadať odborníka, ktorý by nám čo najlepšie a najkvalifikovanejšie na túto otázku dal odpoveď. Čo je celkom zaujímavé, tak nevieme sa venovať samozrejme ako združenie, ktoré vyrába murovacie materiály úplne komplexne obvodovému plášťu, strechy, okná, všetko. Zamerali sme sa na to, čo zaujíma teda nás, čo vyrábame, čo máme najviac informácií, a to sú obvodové steny. Takže vlastne konkrétne tá štúdia sa zaoberá tým, či obvodové steny vyhovia aj súčasnej situácii alebo nie. A možno predbieham, ale rovno môžem povedať, že sme veľmi milo prekvapení, že tie výrobky, ktoré vyrábame, vyhovujú aj pri mimoriadnom zvýšení energií, cien energií veľmi dobre, ale konkrétnejšie uvidíme asi ďalej. Dobre, tak to znie pozitívne. A ako teda pani, môžeme prezradiť, že na slovo vzatá odborníčka túto štúdiu realizovala pani Jana Benžalová, ktorá pôsobí aj na európskej úrovni v tejto téme. A ako teda ona dospela k tomuto pozitívnemu záveru, alebo ako sa k tomu dopracovala, čo skúmala? Áno, tak trošku popíšem tú metodiku, aj keď je to možno také suchopárnejšie, ale v prvom rade teda by som rád predstavil pani Jani Benžalovú, ktorá je momentálne výkonnou riaditeľkou spoločnosti ENBE, to je Environment Building Energy Efficiency, ktorá sa zaoberá presne, podľa tohto názvu vidíte, presne tou efektívnosťou navrhovaní budov a rieši tieto problémy vlastne v rámci celej Európy. Takisto ešte na štúdii spolupracoval aj odborník pán Laurent Sokal, ktorý teda sa zaoberá hlavne vykurovacími systémami a metodikami výpočtu, ktoré spracovala takisto pre Európsku komisiu a teda dostávajú sa tieto jeho metodiky do noriem. Takže naozaj veľmi, veľmi kvalifikovane sme sa snažili túto štúdiu zadať a vychádzali sme presne z výpočtu, ktorý stanovuje Európska
únia, to znamená, je to smernica o energetickej hospodárnosti budov, je to 210/31/EU a vlastne ďalej sú tu delegované nariadenia, ktoré komisia EÚ vydala také nariadenie, podľa ktorého sa doplňa táto smernica. Je to nariadenie 244 z roku 2012, kde sú v podstate požiadavky a metodiky na výpočet nákladovo optimálnych úrovní minimálnych požiadaviek. A to je presne to, čo už som tu spomínal. Tá nákladovo optimálna úroveň na minimálne požiadavky, to je presne tá metodika, ktorou sa vypočítali hodnoty, ktoré sú v tej našej základnej norme. To znamená, vtedy sa na tom podielala aj pani Benžalová a tú metodiku sme chceli zopakovať. To znamená, to je jediná prípustná metodika, kde sú stanovené všetky okrajové podmienky, tak ako sa to má počítať. A výsledkom toho teda by malo byť presné zhodnotenie efektivity vynaložených prostriedkov na ďalšie ako ďalšie prevádzkové náklady na budovu. Tomu sa budem možno venovať tej ďalšej časti troška podrobnejšie. Tu by som možno popísal na začiatok, teda ako som spomínal, jednalo sa o bungalov, ktorý mal tvar L. Tvar budovy je veľmi dôležitý, lebo od tvaru budovy závisí, koľko tej ochladzovanej plochy má jednotlivá budova. Keď tá budova bude mať zložitý tvar, tak to bude viac a bude to vlastne nevýhodnejšie pre tú budovu. Zvolili sme bungalov, ktorý je relatívne veľký, 5-izbový, ale zase nie je to nič mimoriadne. Je to taký lepší štandard. No a tu sme posudzovali samozrejme komplexne celý ten dom s tým, že obvodový plášť sme riešili ako fiktívnu obvodovú stenu murovanú, hrúbky 300 mm. Prečo sme to urobili takto? Lebo sme výrobcovia materiálov, ktorí si v podstate konkurujú a nemôžeme zvoliť jeden typ materiálu. Tak sme zobrali priemernú stenu s priemernou cenou a s priemerným tepelným odporom. Priemerný tepelný odpor bol zhruba na úrovni 2,5-2,8 tepelný odpor a túto stenu, aby sme zvolili rôzne úrovne, a to sme si povedali, že budeme skúmať 5 rôznych úrovní tepelnoizolačných vlastností tej obvodovej steny. Takto zvyšovanie tej tepelnoizolačnej vlastnosti tej konštrukcie sme riešili pridávaním minerálnej vlny. A tých 5 úrovní sme zvolili zasa s ohľadom aj na existujúce normy. To znamená, že niektoré z tých úrovní sa kryjú buď s odporúčaním alebo s nastavením minimálnej podmienky. Úroveň sme si nazvali ako V1, je zhodou okolností súčiniteľ prechodu tepla na úrovni 0,13. Ja viem, že to málo komu čo povie, ale berme to tak, že je to takáto stena, 300 mm, kde už zase závisí od typu izolantu, ale ten izolant by musel mať viac ako 20 cm vo veľa prípadoch, keď by sme nezvolili úplne to najdražšie, najlepšie na trhu. Takže veľmi už stena, ktorá má viac ako 50 cm, alebo by sme zvolili najlepšie konštrukcie murované plus zateplenie. Potom je tam úroveň V2, kde vlastne sa kryjeme s hodnotou 0,15, čo je cieľová odporúčaná hodnota v norme. To znamená, nemusíme ju dodržovať, ale je tam napísaná ako tá cieľová. Potom sme zvolili hodnotu 0,16, to je ako medziláhla hodnota medzi tým, čo sme tam mali, a viac menej je to hodnota, ktorú dosahuje relatívne dosť veľa výrobkov, murovaných výrobkov bez akéhokoľvek zateplenia. Takže vieme ju v podstate, postavíme stenu a splnili sme túto hodnotu bez problémov. Potom sme tam zvolili hodnotu V4, ktorá je na úrovni 0,21, čo je pod úrovňou 0,22 a to je tá normová hodnota, ktorú musíme dodržať. Jednoducho teraz, keď staviame novostavbu, musí mať ten dom alebo tá obvodová stena hodnotu 0,22 alebo menej. Takže sme tesne pod to hodnotou, preto sme to tak stanovili. No a potom je tam jedna hodnota, ktorá nevyhovuje súčasnému nastaveniu normy, ale je na hodnote 0,05
normalizovanej požadovanej hodnoty z roku 2013-2015. To znamená, domy, ktoré sa stavali zhruba pred 10 rokmi ešte mohli mať takúto hodnotu a tá je teda na úrovni 0,313, takže je to tesne pod to hodnotou 0,32, ktorá vtedy ešte mohla byť. No a toto je teda 5 úrovní toho obvodového plášťa. Viem, že je to možno zložito povedané, ale potrebovali sme si teda stanoviť nejaké stupne. No a potom sme ešte porovnávali 5 úrovní cien energie. Tá prvá úroveň sa zhoduje zhruba s tým, čo máme teraz, respektíve čo sme očakávali, že budeme mať teraz, keď sme začali tú štúdiu robiť. Je to 20 centov za kilowatthodinu. Berieme ako koncovú cenu pre koncového užívateľa, pre dom, ktorý má vykurovanie na elektrinu, lebo celý tento systém bol počítaný s tepelným čerpadlom. Predpokladáme, že v budúcnosti tepelné čerpadlá budú mať väčšinu, lebo tá legislatíva je vlastne smerovaná týmto smerom, aby sa prechádzalo na bezemisné zdroje, to znamená elektrické energie, ktoré sa vytvoria obnoviteľnými zdrojmi a potom sa ešte zefektívnia vlastne tým, že sa použijú cez tepelné čerpadlo, ktoré má faktor využitia napríklad 3, to znamená, že vlastne len tretinu energie použijem a mám teda efekt trojnásobný ako tú energiu, čo som tam dal. No a teda pri týchto zadaniach sme potom sledovali globálne náklady pre tých 5 scenárov vývoja cien energií a emisí CO2, lebo aj tie budú mať nejakú hodnotu, a pre 5 úrovní tepelnej ochrany, to znamená pre 5 úrovní tých tepelnoizolačných vlastností tej obvodovej konštrukcie. A ten výsledok vyšiel na množstve grafov. Ja tu mám tú štúdiu, takto vidíte, že je to celkom objemná záležitosť. Tie grafy vyzerajú takto ilustračne, je ich tam skutočne X a odborník by sa v tom vyznal, alebo odborník z toho vie vyvodiť naozaj to správne. Konkrétne toto je veľmi zaujímavé porovnanie naozaj tých 5 úrovní, kde vlastne vidíme jednotlivé krivky. Ja to vysvetlím ešte ďalej zase. A ja len poviem, že teda tá štúdia je k dispozícii aj na webe zvmm.sk. Tam ju nájdete, ak sa chcete pozrieť detailnejšie na tie výsledky. Neviem, že znie to pozitívne. Je to tak pre murovacie materiály, z ktorých vlastne, ktoré vy vyrábate a z nich sa stávajú murované domy? Vyzerá to veľmi pozitívne. Ako to už ideme možno k tým výsledkom. Takže keď to popíšem presnejšie, tak výsledok výpočtu globálnych nákladov je čistá súčasná hodnota nákladov vynaložených počas určeného obdobia, ktoré zahŕňa ad 1 investičné náklady v prvom roku, ale aj na náklady na energiu, náklady na údržbu a na výmenu prvkov, ak ich životnosť skončí počas toho sledovaného výpočtového obdobia. A sledované obdobie výpočtové je 30 rokov. Je to presne podľa toho nariadenia, takto je to stanovené. Je tam zahrnuté napríklad náklady na energiu, na vykurovanie, uvažujeme ročný rast 2%. To sme boli ako v podstate v tých intenciách zase tých predpisov. Potom náklady na údržbu systémov sme uvažovali 4% a tak ďalej. Dokonca sme uvažovali aj náklady na emisie CO2, alebo pripravované zákony a nariadenia v Európskej únii sú také, že sa bude CO2 platiť určitý poplatok za to, že teda produkujeme CO2. Takže toto všetko bolo zahrnuté, ale až od určitých rokov. Tu je predpoklad, že takéto niečo vstúpi do platnosti až roku 2027, myslím. Takže až odtedy sme rátali všetky tieto hodnoty, teda rátali. Pani Benžalová, lebo naozaj ona vie najlepšie, kedy čo sa bude diať. No a ďalej sme ešte, teda keď sme zrátali všetky tie náklady, tak za zaujímavosť stojí to, že dôležité je ani nie absolútna hodnota tých nákladov, ale skôr ten rozdiel medzi tými jednotlivými variantami. A medzi variantou V1, ktorá bola teda najdrahšia, lebo tam sme dosahovali najlepšie parametre, tak nám vyšlo z tohto výpočtu, ilustračne poviem, 41 198 eur.
a pre ten najhorší variant 30 518. Znamená, že bavíme sa tu o rozdiele necelých 11 000. No a to bolo dôležité, preto sme mohli zanedbať vnútornú omietku pri cene obvodovej konštrukcie, lebo bola pri všetkých tých možnostiach rovnaká. To dám ako príklad, že čo sa tam, ako sa to počíta. Takže dôležité je ten rozdiel a ten je porovnávaný teda s tými úsporami energií. Takisto veľmi presne bolo rátané pôsobenie tepelného čerpadla. Pre tie varianty, ktoré boli trošku slabšie, izolačne muselo byť použité väčšie tepelné čerpadlo, ktoré je drahšie, je tam zase rozdiel zhruba 1 000 eur. Takže tam nám samozrejme narastajú potom aj tie náklady na údržbu a tak ďalej, ktoré som spomínal, že boli zohľadnené. Takže preto ten výpočet je taký obsiahlý a taký zložitý, lebo všetky tieto faktory sú tam zarátané. No a čo teda určite bude zaujímať divákov, tak čo vyšlo najlepšie z týchto všetkých áno, že čo by ste vlastne odporúčili stavebníkom, aby respektíve najprv sa pozrieme, že čo je najlepšie teoreticky a to odporúčanie, ten záver si urobíme možno sami. Takže štúdia, budem citovať ten záver, preukázala, že variant V3, to je hodnota U 0,161. Ja som tu spomínal, že vlastne tam viac menej sa to kryje aj s tými výrobkami, ktoré vyrábame bez akéhokoľvek zateplenia. Je nákladovo optimálna hodnota vo všetkých scenároch, okrem scenára 5. A ten scenár 5, pre ňoho vyhovuje hodnota vlastne 0,149, čo vlastne dá sa povedať 0,15 zaokrúhlenie, to je tá cieľová hodnota normy. Ale scenár 5 je vlastne 5-násobné zdráženie energie oproti súčasnému stavu. My sme ho tam dali, aby nám to vytvorilo akúsi krivku. Ja pevne verím, že 5-násobok energie ako nebude, lebo to by bola pre veľa ľudí skutočne katastrofa, ale je to tam zarátané. Takže tie scenáre, povedzme 2, tak tam je 1,5 násobok energie. Scenár 3 je 1,8 násobok. Už scenár 4 je 3 násobok. A ten scenár 5, ktorý teda už musíme trošku zvýšiť tie parametre, tak je vlastne na úrovni až toho 5 násobku. Takže toto nás veľmi potešilo, tento výsledok. Že v zásade tie tepelno-izolačné vlastnosti by sa nejak výraznejšie museli meniť len v prípade toho scenára 5. Inak sa nemusia akoby vôbec ľudia obávať, že musia investovať viac peňazí. Dokonca ani tam nie, lebo podľa mojich skúseností je už v súčasnosti dosť veľa domov postavených, niekde veľmi blízko tejto hodnoty, alebo aj viacej. Je na to veľa dôvodov, ale možno spomeniem troška z histórie, aj z histórie združenia. My sme v roku 2022 spracovali brožúru Ako stavať domy z murovacích materiálov v energetickej triede A0. To znamená takmer nulové domy. A tu sme sa venovali tiež návrhu efektívnej obvodovej steny. A už tu nám výsledok vyšiel taký, že pokiaľ zvyšujeme len obvodovú stenu a ostatné konštrukcie necháme na rovnakej úrovni, tak ako v tejto štúdii, kde sme ich nechali na presne normovej úrovni, všetky ostatné, tak dojdeme na hranicu, kedy už v podstate nemáme žiadny efekt z toho zlepšovania tej konštrukcie. Tam to ide doslova ako dostratená. A tu sme touto štúdiou oveľa sofistikovanejšou metodikou, oveľa väčším množstvom výpočtov a oveľa presnejšie sa dopracovali k podobnému výsledku, čo je vidieť na tých grafoch, že vlastne už nejaké ďalšie zvyšovanie tej hodnoty nemá až taký zmysel a je to celkom logické. Keď už mám jeden únik veľmi, veľmi nízky, to sa bavíme naozaj o tých stenách, ktoré sú veľmi dobré, tak keď je ešte trošku nižší, tak už to jednoducho necítime. Berme to ako, keď nám voda odteká, tak nám ako prúd vody, tak to cítime. To sú tie staré domy, ktoré nemajú zateplené steny. My tým, že tú stenu robíme dobrú, tak tá voda už len kvapká. A či kvapká o trošku pomalšie, tak to už až tak veľmi necítime. A toto je presne to, čo sa nám tu stalo, takže ľudia môžu byť viac menej
spokojní, keď postavia dom tak, aby splňal tie nastavenia, ktoré vlastne vyžaduje teraz, či to je norma alebo vyhláška, a tie domy musia byť stavané v triede A0, musia dodržovať tú minimálnu hodnotu 0,22 a tá vyhláška vlastne vo veľa prípadoch tú konštrukciu vlastne donúti urobiť lepšiu, ako je tá minimálna hodnota, lebo jedna vec je tepelný odpor steny alebo strechy alebo okna, ktorá môže mať určitú minimálnu hodnotu, ale v celku musí byť energetická strata alebo celková bilancia toho domu pod určitú hodnotu, aby sme sa dostali na ten nulový dom. A toto už teraz sa deje. Takže... Čiže ak by stavebná firma presviečala, že musí meniť alebo zvyšovať alebo zlepšovať tie tepelnoizolačné vlastnosti, tak by sa mal byť pokojný a zostať v zásade pri tom, čo platí dnes a komfortne to spĺňa s murovacími materiálmi. Tie požiadavky. Skoro áno. Lebo ako nám vyšla teda, ako vyšiel ten výsledok, tak tá hodnota 0,22 už by sa mala predsa trošku zlepšiť. Ten ideál nám vyšiel na tej hodnote 0,16, to znamená, že je to lepšia hodnota, ale stále je to medzi hodnotami tej minimálnej požiadavky normy a to odporúčania 0,15. To znamená, že tá norma bola nastavená veľmi dobre a nadčasovo, lebo naozaj aj táto štúdia ukazuje, že už na tých, teda lepšie požiadavky ako tých 0,15 nevedú k nejakému efektu, že by sme naraz šetrili o mnoho viacej. Dokonca sa môžeme držať ešte o niečo horšie. Takže trošku lepšie ako 0,22 áno, ale ako som už povedal, veľa tých domov je postavených v takomto štandarde a to z dôvodu ad 1 toho nastavenia tých požiadaviek a 2 najmä u súkromných investorov, keď ľudia stavajú pre seba, tak chcú mať nie úplne minimálnu hodnotu, chcú mať lepšie hodnoty, takže veľmi často tie hodnoty sú skutočne na tej úrovni až do tých 0,15 kľudne. A takisto projektanti, keď navrhujú budovu, tak veľakrát navrhujú budovu lepšie, aby mali určitú rezervu, lebo oni nevedia dopredu, keď navrhnú konštrukcie, aký bude celkový výsledok výpočtu energetické bilancie toho domu, tak radšej majú rezervu, aby potom, keď sa zohľadní aj vykurovací systém a pridajú sa obnoviteľné zdroje, zase nevedia koľko obnoviteľných zdrojov, aby tá rezerva tam bola. Takže je úplne bežné, že tie hodnoty, ktoré nám vyšli, sa veľmi často používajú. A možno na záver teda, že dá sa povedať, že aká je tá ideálna hrúbka múriva v tejto dobe? Keď to stiahnem na murované konštrukcie, tak to potvrdenie nastavenia našich sortimentov, ja by som povedal absolútne. Tie hodnoty niekde medzi 0,17, 0,15, tak spĺňajú murovacie výrobky v hrúbkách 450 alebo 500 mm. Zase každý výrobca má trošku iné, má možno aj výrobky, ktoré sú za hranicou na jednu alebo na druhú stranu, ale zhruba tých 440 až 500 mm, bez toho, aby museli byť zateplované, takže jednou vrstvou konštrukciou dosiahneme tú ideálnu efektívnu hodnotu, ktorá nám vyšla. Samozrejme, to, čo nám vyšlo, platí pre tento typ domu. Keby ten dom bol, ja neviem, dvojpodlažný, tak je tam mierna odchýlka, lebo je tam väčší pomer tej bodovej steny, ale ja by som povedal, že veľmi, veľmi presne je to stanovené a že toto je nejaký priemer zase, ktorý nám veľa ukázal. No a pri murovaných konštrukciách si myslím, že máme ešte jeden veľký benefit navyše. Lebo som spomínal, že celý výpočet bol spracovaný na 30 rokov. Pri murovaných konštrukciách sa životnosti uvažujú vyššie ako 30 rokov, dokonca výrazne vyššie. Tým pádom
by celý výsledok mal byť lepší, lebo my tam nemusíme zarátavať práve tie náklady, ktoré sú spojené s údržbou, vymieňaním, nahradzovaním tej konštrukcie. Tá tam bude stále a to je ten benefit murovaných konštrukcií, že vlastne jednou konštrukciou riešim statiku tej obvodovej steny, aj akustiku a zároveň teda to, o čom hovoríme dnes, tepelno-izolačné parametre a viac menej na veľmi, veľmi dlhú dobu. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za vašu návštevu v štúdiu. Dovidenia. Ďakujem. Ja. Boli to dobré správy, my túto tému budeme ďalej sledovať. Ako som spomínal, tak výsledky štúdie nájdete aj na webovej stránke združenia www.zvmm.sk. Ďakujem pekne ešte raz a teším sa na vás v ďalšom dieli. Dovidenia. Dovidenia.